Inšpirácie pre všetkých. Prečo si vlastne v kroji? Lebo sa mi to páči. Kroje sú proste krásne. Čo si vážia tradície? Túžili sme tu byť a mať niečo v tejto tureckej, mojej rodnej Turecke. A poctivú ručnú prácu. Čiže ideme zasa od kraja. Na chalupe. V nedeľu o 16:50 na Jojke.